ide dovolenková sezóna, plánujete niekde s rodičmi ísť na dovolenku? No tento rok nie, ale minulý rok sme boli na Ibize s mojou rodinou. A tak... Čo ste tam tak robili? Či ste chodili na nejaké poznávačky alebo iba pri vode? No boli sme väčšinou iba pri vode a potom sme chodili na nejaké túry a tak väčšinou. Tak oddychovali sme. No. A večer na tej dovolenke ste zvykli čo robievať? Boli nejaké diskotéky? No chodili sme väčšinou do nejaké reštaurácie a k moru ešte sa poprechádzali a to je tak všetko. Mm. Často chodívate k moru? Väčšinou každý druhý rok ideme na Ibizu. A prečo práve na Ibizu? Lebo tam už máme taký zvyk chodiť, takže to tam poznáme, tak väčšinou preto. Až tam máme aj kamaráta zo Slovenska, takže u neho bývame väčšinou. A zvyknete niekde na Slovensku tu chodívať na dovolenky, alebo sme na nejaké výlety? No, sem tam do Tatier ideme. A kde konkrétne? Do Tatranskej Lomnice. A to je zimné, alebo skoro letná dovolenka? No, väčšinou taká letná skôr. A potom tam zvyknete robívať turistiky, alebo? No áno, turistiky. A robívate také dlhšie turistiky, alebo kratšie? Také dlhšie väčšinou. Asi koľko trvajú? Fú, nejak 3 hoďky, 4 môže to byť napríklad. A tu na Slovensku by si vedel niečo odporučiť? Kde by ľudia mohli ísť? Fú, no tak to veľmi neviem, lebo ja chodím vám väčšinou tak na jazero alebo kúpaliska, inak nič takéto. Takže veľmi neviem. A to zahraničie by si v zahraničnú dovolenku ako mohol odporučiť? Okrem teda tej Ibizy. Fúha, tak... Alebo iba Ibizu. No asi iba Ibizu. Inde nechodíme, takže neviem. Fú, na dovolenku, tak my môžeme plánovať, my máme dovolenku furt, my sme na dôchodku, takže my máme dovolenky celý rok. A keď ste boli pracujúci, tak kde ste chodili na dovolenky, ak ste chodili? Bože, kde prišlo? A to jest? No, napríklad boli sme v Anglicku, boli sme v Holandsku, tam máme synov, väčšinou... No, tak väčšinou tam. A čo ste tam tak zvykli robiť? Na dovolenke robiť? Ako ste si užívali ten čas? Ako? Keď by, bolo pekne, išlo sa Anglicko to tak málo pekne, ale tak popozerať vo Walese a takéto rôzne turistické akcie vlastne. No a keď tak... Potom ešte v Londýne na kúpalisko, alebo tak to už čo bolo. A v tom Holandsku ste zvykli čo? No, bicyklovať. Pozíť sa po kanáloch, po loďkách. Pekne, no tam možnosti hapať, aj, no len času toľko nebolo a na nelove. No. Ako často? Ako často? Tak... Niekedy to vyšlo raz za rok, niekedy každý dva roky to vyšlo, no ale lebo ty sa tam už strašne dlho. A teraz za nimi neplánujete ísť? Teraz sú iné starosti, takže už to nie je to, čo to bejvávalo. Aj oni, aj my máme iných. Plánuje on prísť sem, no, lebo jeden stavia dom, doma niektorí... Ten si tam hľadá Anglicku, takže je to. Ide dovolenková sezóna, že či niekde plánujete ísť na dovolenku? My už nie, už sme na to starý vola, kedy sme chodili. A kde ste zvykli chodiť? No, tedy sa dalo do Maďarska, do Rumunska, do Nemecka východného. A čo ste tam tak zvykli robiť? No, do Rumunska sa kúpať, do Nemecku pozerať, Maďarsku na Balaton. No. Tak sme chodili na autách a autobusom všelijako. A ako často ste zvykli chodiť na tie dovolenky? No však každý rok sme tedy chodili. A podarilo sa niekedy za dvakrát do roka? Tak na dovolenku nie, ale takto na zájazdy sme chodievali. Na výlety, áno. Tedy autobusy chodili viacej ako teraz. Aj letecky alebo iba autobusom? Jo, len autobusom a autom, som sa bála, ale už naši mladí, tí už chodia letecky na dovolenky. Na nejaký výlet alebo tak nejak teraz cez leto? Ani to už sa nebereme, lebo sme aj chorí, aj tak. Tak ale my už nie, už len doma okolo záhradky ešte. A tak. Chodívate na dovolenky?
No, chodievali sme, ale teraz už nie je tak, lebo tieto teploty nám nerobia veľmi dobre. A keď ste chodievali, tak ste kde skôr chodili? No, boli sme v Taliansku a takto dookola u nás. Takže uprednostníte skôr teda Slovensko alebo to zahranie? Slovensko, Slovensko. Skôr ste chodili cez agentúry alebo ste si to vlastne sami cez seba? Sami cez seba. To sme chodievali. Športovci, keď chodili naši fotbalisti, tak aj s nimi a tak. A ubytovaní ste bývali kde? Boli sme v oných reštauráciách, kde boli reštaurácia, kde boli, mali ubytovne, tak tam. A ako často v lete ste chodili na dovolenku? To, aby som vám povedala pravdu, nám sa nedalo tak chodiť, lebo keď sme byli na športovom štadióne, tak sme mávali aj my tu kúpalisko, tak sme pracovali tam, takže málo. Je dovolenková sezóna, mnohí ľudia rozmýšľajú, že kde pôjdu. Vieš, kde už pôjdeš ty na dovolenku? No, ja by som mal ísť k bratovi do Anglicka. A čo tam budeš robiť? Ako brigáda a potom aj prázdniny, iba tak. Ako a čo tam potom cez tie prázdniny budeš robiť, keď budeš mať voľno, keď skončíš prácu? Hrávať futbal. Trénovať. By som tam ešte chcel. Ako rekreačne, teda profesionálne alebo rekreačne? No, skôr profesionálne. Takže tam plánuješ aj ostať? No to neviem, uvidím. Ak sa mi niečo tam podarí, tak uvidím. A niekde na dovolenky s rodičmi ste chodívali alebo chodíš? No chodím, ale tak poblízko iba, že nie ďaleko. Takže uprednostíte skoro dovolenku na Slovensku? Ale... Áno. A keď na Slovensku, tak kde? Fuhu. Nízke Tatry napríklad. A také podobné, že? A konkrétne? Ako myslíte konkrétne? No konkrétne kde v Nízkych Tatrách, lebo to taký široký pojem? Teraz neviem, ako sa to volá tá dedinka. Liptovský Jan? Mýli sa mi to, neviem. Dobre, to nevadí, dobre. A tam ste zvykli čo robívať, keď ste teda boli v Nízkych Tatrách? No, zvyčajná dovolenka. Sme tam prišli a užívali si ten tú krásnu prírodu, prechádzali sa tak túrovať. Takže turistiky? No jasné. Také celodenné, alebo iba také krátke? Skôr také krátšie. Trvali zhruba? 2 hodinky, hodinka a pol. No. A kúpanie tam cez leto nechybalo? Ani nie. Pohode. Ako more to zase nie. Ja sa bojím skôr aj vrat. Ide dovolenková sezóna. Máte už nejakú dovolenku naplánovanú aj vy? Ja ako dôchodca asi ťažko. Ja mám dovolenku furt. A keď ste boli mladí, tak ste chodili niekde na dovolenky? Chodil. A kde? Slovensko, Poľsko, Ukrajina a Maďarsko, Česko. Ste krásne pochodili. A čo ste tam tak zvykli robiť? Dovolenkovať. Každý rok? Áno. Dakedy aj dvakrát. Dakedy aj dvakrát. Áno. Dobre, a ste tam tak konkrétne asi čo robili? Iba ste niekde ste chodili na nejaké výlety, alebo ste sa chodili niekde kúpať? Aj kúpať, aj športovať, aj na hríby chodiť, aj na, no, v Tatrách, ako sa to volá. Na turistiku? Na turistiku. Bolo to tak ekonomicky, sa vám tedy dalo, hej? Mala som peniaze vtedy, teraz nie. Mám splatiť. No tak koho ako? A to treba šéfovi povedať. A teraz, keby máte možnosť, tak by ste išli niekde na dovolenku? Nie, teraz už len tak k rodine a tak. A kde konkrétne k rodine? Do Košic. A zvyknete tam potom robiť čo? Čo môžem robiť u rodiny? Tešiť sa z vnúčaťa, z pravnúčaťa a tak. Aj grillujete alebo tak? Aj grillujem. A čo ešte tam zvyknete potom s tými vnúčatami napríklad robiť? No, na prechádzky. Prejdem sa s nima. Poteším sa s nima. Aj vyspím sa s nima. A keď ste chodili na tie dovolenky na Slovensku, tak kde ste zvykli tak presne konkrétne chodiť? No, túto Ružomberku, ako sa to volá, Smrekovica. Tatry, Vysoké a tak. A v tom Poľsku? Čechy. Poľsko, Krakov. A tam ste robili? A tam ste robili čo? No tak bol som vo Bavel. Bavel, keď viete, čo vám to hovorí. Bol som vo Baveli, to je tam ten zámok veľký a tak ďalej.
krásne pozrieť. V Maďarsku som bol v Budapešti, aj Buda, aj Pešti. Nie, lebo to máte za Dunajom, je Buda a tam je Pešť. A tam ste zvykli robiť čo? Ježišmaria, čo sme tam robili? Tam sme len Slovákov stretávali. Ale vážne. No ja vám verím. A robili ste keď s nimi? Keď som povedal, že to je taká krásna kočka, tu by som si hneď dal povedať. A ona sa obzrela a povedala, to je jasné, Slovák. A vaša najlepšia dovolenka v živote bola asi ktorá? Prvá. A to bola? Jo, to som bol ešte mladý. A Jari. Prečo bola najlepšia? No pretože som bol mladý a Jari. No dobre. Tak ste tam čo robili, keď ste boli mladý a Jari? Mám vám to povedať otvorene. Je to inšie ako v posteli. V prírode. Čo už? Preto bola najlepšia. A na tú stále spomínam. Tie ostatné, tie už pomaly ani nepamätám.